gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr dort seid! Malu kulki. Dole. Wenn ihr nicht poszlicie mnie, nie Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr dort seid! Malu kulki. Dole. Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr dort seid! Malu kulki. Dole. Wenn ihr nicht poszlicie mnie, nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Ale poszlicie mnie nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Poszlicie mnie nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr dort seid! Malu kulki. Dole. Wenn ihr nicht poszlicie mnie nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr dort seid! Malu kulki. Dole. Wenn ihr nicht poszlicie mnie nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr nicht poszlicie mnie nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr dort seid! Malu kulki. Dole. Wenn ihr nicht poszlicie mnie nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht mnie nieco! Papi! Jeffy gut. Posłuchaj ma gut. Piszcie mi jebane! Jeffy gut. Da macht sie sich mal, du wer mal willst du? Wenn ihr dort seid! Malu kulki.
kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ale pozrite mi a mne... Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám kúrky! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Spravím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100!
Kurwa, kurwa. Pište mi jebane! Jeffy Kut. Tam ci zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky. Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Píšte mi jebane! Jeffy Kut. Tam ti zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky. Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Počúvaj ma, Kut. Píšte mi jebane! Jeffy Kut. Tam ti zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky. Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Píšte mi jebane! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Píšte mi jebane! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Jeffy Kut. Počúvaj ma, Kut. Píšte mi jebane! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Počúvaj ma, Kut. Píšte mi jebane! Jeffy Kut. Tam ti zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky. Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Počúvaj ma, Kut. Píšte mi jebane! Jeffy Kut. Tam ti zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky. Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Počúvaj ma, Kut. Píšte mi jebane! Jeffy Kut. Tam ti zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky. Veď ale pozrite mi a mne niečo! Pravím! Jeffy Kut. Počúvaj ma, Kut. Píšte mi jebane! Jeffy Kut. Tam ti zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky. Počúvaj ma, Kut. Píšte mi jebane! Jeffy Kut. Tam ti zísť vodu, viem maliť to? Veď ja to zaje! Mám ukulky.
kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám ukútiť. Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám ukútiť. Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám ukútiť. Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám ukútiť. Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám ukútiť. Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám ukútiť. Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ale pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Jeffy, kút. Počúvaj ma, kút. Vy ste vyjebané! Jeffy, kút. Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to co je! Mám ukútiť. Pozrite mi aj mne niečo! Spravím! Veď ale pozrite mi aj mne niečo!
kút! Za mám 1000 bodů, ja mám len 100! Veď ja to caje! Mám ukútiť! Veď ale pozrite mi! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Bavím! Jeffy kút! Jeffy kút! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Bavím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to caje! Mám ukútiť! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Bavím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Bavím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Bavím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to caje! Mám ukútiť! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Bavím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi jebané! Jeffy kút! Jeffy kút! Tam mám 1000 bodov, ja mám len 100! Veď ja to caje! Mám ukútiť! Veď ale pozrite mi a mne niečo! Bavím! Jeffy kút! Jeffy kút! Počúvaj ma kút! Vy ste mi